Akurát tam bola jediná, no ja som na tým až nerozmýšľal v nejakom širšom kontexte, proste prišla myšlienka urobiť festival, s tou myšlienkou prišlo to, že treba vybaviť nejakého zvukára, treba do toho dať nejaké priestory, čo zase bolo krásne od obce, že mi poskytla napríklad priestory, čo sa týka galérie, kde to prebieha. A videl som to iba z tohto pohľadu, z nejakého iného. A potom človeka zaskočí to, že existuje aj niečo iné a nejaká tá spätná väzba, že nemusí to každý vnímať pozitívne, že prichádza nejaká kultúra alebo prichádza niečo kvázi pre niekoho nové, nepočuté, nepoznané. A v tom sa to odrazilo celé, lebo ja ako metalista teda od detstva mi príde metal prirodzená súčasť života. Niečo, čo každodenne vnímam, vidím podľa toho a zrazu sa stretneme niekde, že čo to je a či to nejakým spôsobom obci nebude škodiť a podobne. Čiže existujú dve verzie toho celého a to existuje tá pozitívna časť, ktorú som spomenul. To je to, že naozaj ľudia chcú kultúru a neschovávajú sa za nič, nehľadajú za tým niečo obskúrne, niečo transcendentálne, ale vedia, že príde hudba, príde divadlo trebárs, príde tá výtvarná stránka, tá vizuálna, ale sú aj ľudia, ktorí to vidia úplne inak. Ale ja si myslím, že tam je to skôr taký individuálny proces toho, ako sa seba presadiť, keď sa nepodarí inak niečo vybudovať, tak aspoň niečo zničiť, tak začnú sa stavať do toho, že vlastne či to do toho prostredia patrí, či za tým netreba hľadať nejaké uskutočnenie zjavenia Jána a nejakých apokalyptických jazdcov, ktorí s tým prídu. Ale tam by som naozaj to nedával ako do skupiny ľudí. Ja som sa skôr stretol iba s takým individuálnym odporom voči niečomu nepoznanému. Tak, ako to býva s rasizmom a všetkým možným, aj xenofóbiou, tak ľudia majú tendenciu sa niečo báť a niektorí ľudia majú tendencie zase to využiť v svoj prospech. A veľakrát metal je tým prostriedkom, ako dosiahnuť nejaké ciele individuálne. Takže o tom.